Študenti FMK z kreatívno-experimentálneho fotografického ateliéru usporiadali klauzúrnu výstavu v Trnavskej mestskej veži. Slávnostné otvorenie bolo 25. apríla. Svoje fotografie vystavujú Katarína Hrabušová, Jan Kolbenhajer, Amália Mintalová a Martin Palkovič. Vernisáž zahájila príhovorom a prípitkom vedúca ateliéru Lucia Škripcová. Nasledovala voľná diskusia s autormi. Dúfam, že výstava zanechá čo najpozitívnejšie emócie. Logicky robíme to preto, aby sa to aj divákom páčilo, aby sa možno aj niečo nové naučili. Nielen o fotení samotnom, ale skôr možno o takom osobnom prežívaní umenia ako takého. Takže dúfam, že to, čo si odtiaľto odnesú, bude či už nejaká inšpirácia možno do ich vlastného života, alebo minimálne aspoň nejaké témy na premýšľanie. Vystavené práce vznikli ako záverečné zadania. Autori mohli ukázať svoju kreativitu, emócie a pohľad na svet. Konkrétne tieto fotografie predstavujú nejakú určitú emóciu. Tou emóciou je rebelia človeka a má ukázať to, že v každom z nás je drieme nejaký rebel a raz z času na čas, niekto možno častejšie, niekto menej, to dáva najavo. Pri fotografiách je dôležitá kompozícia, farba, osvetlenie, téma, predstavivosť, ale aj vysporiadanie sa s komplikáciami. Mal som obrovské komplikácie. Veľa ľudí mi nasľubovalo, že so mnou pôjdu fotiť a vypýtali si aj rôzne potvrdenia so súhlasom na použitie fotografií. Dodnes nemám ani jeden termín od týchto ľudí. Nakoniec som to musel dokončiť s jedným môjim veľmi dobrým kamarátom, ktorý pozoval ako postava mafiána. Celá výstava bude trvať do 25. júna. Pre FMK TV, Jakub Slivenský.